Čaute ľudia, to som ja, RC Matúš a točili sme videjko expedíciu v lese. Išli sme iba len tak naspäť, uvideli sme takú uličku, čo sme si predtým nevšimli. Tak sme tam išli a zrazu niečo čierne vidíme v diaľke a najväčšie zlo pre prírodu sme tu videli. Normálne odpad tu je, nejakí zlí ľudia, nerobte to. Pre tú prírodu to fakt ničí. Pozrite sa, fľašky sú tu sú nejaké veci, tu pneumatika, nejaké motorky, tu sú hociaké oleje, sedačky sú tu z auta. Neviem, niekto to tu proste išiel vyvážať, je to najväčšie zlo, nerobte to pre tú prírodu. Docela sme z toho aj taký smutný, aj rozšokovaní. Pozrite sa, čo tu je. Toto mohlo urobiť aj, však to je horľavé, toto mohlo aj niečo zlé urobiť, viete. Tak fakt toto nerobte, tak čaute.